Vítam vás pri dnešnom výklade karty Malej arkány 4 mince. Číslo 4 v tarote prináša energiu stability, istoty a ukotvenie, ale zároveň nám naznačuje aj fixáciu a obmedzenia, ktoré môžu s touto stabilitou prísť. Keď sa na kartu pozrieme bližšie, hneď na prvý pohľad vidíme človeka, ktorý pevne drží mince. To jasne vyjadruje jeho silnú väzbu na materiálne hodnoty. Mince sú tradične znakom bohatstva, blahobytu a moci, ale v tomto prípade sa stávajú symbolom pripútanosti k majetku a túžby mať všetko pod kontrolou. Zastavme sa aj pri jeho postoji. Postava sedí a opiera sa o mince pod nohami. To predstavuje stavanie na pevných istotách a spoliehanie sa na majetok ako základ bezpečia. Mince na korune hlavy zase poukazujú na moc a spoločenské uznanie, ale zároveň nás upozorňujú, že prílišná túžba po istote môže obmedzovať slobodu a pohyb. Mince, ktoré drží v rukách, ukazujú na pripútanosť a neochotu podeliť sa, pretože strach zo straty môže viesť až k izolácii. Zaujímavým prvkom je aj samotná koruna. Tá predstavuje moc, postavenie a status, ale v kontexte tejto karty je skôr varovaním pred egom a samoľúbosťou. Ako keby nám tá karta chcela povedať, že ak sa držíme iba majetku, môžeme prísť o schopnosť raz a zdieľať to, čo nám život prináša s ľuďmi okolo nás. Keď sa pozrieme na pozadie karty, vidíme mesto. To symbolizuje spoločnosť a zároveň tlak vonkajšieho sveta, ktorý nás často núti sústrediť sa práve na materiálny úspech. Výjav potom pôsobí tak, že postava je uväznená vo vlastnom strachu z chudoby alebo v neochote opustiť komfortnú zónu. Farby na karte majú symbolický význam, vždy sa môžu prejaviť buď v pozitívnej alebo v tienistej rovine podľa toho, ako sa karta ukazuje vo výklade. Bohužiaľ pri štvorke minci sa tieto farby väčšinou prejavujú práve v ich tienistej podobe, lebo hovoria o pripútanosti, uzavretosti a strachu opustiť kontrolu. Takže poďme na tie farby. Fialová poukazuje na izoláciu a odtrhnutie od duchovnej rovnováhy. Čierna hovorí o uzavretosti, strachu a fixácii na hmotné hodnoty. Žltá pripomína egoizmus a zameranie na vlastný prospech, zatiaľ čo červená vyjadruje napätie, chamtivosť a neochotu podeliť sa. Ďalej tu máme modrú farbu, ktorá odráža emocionálnu uzavretosť a nedostatok empatie. Hnedá spolu s pieskovou predstavujú prehnanú túžbu po bezpečí a stabilite a to môže brániť rastu. No a napokon zelená, ktorá za normálnych okolností prináša energiu rozvoja, sa tu mení na symbol stagnácie a blokovaného rastu. Celkovo nám štvorka minci prináša jasný odkaz, nájsť rovnováhu medzi tým, čo si držíme a tým, čo dokážeme pustiť. Učí nás, že ak sa k materiálnym hodnotám pripútame príliš pevne, môžeme obmedziť vlastný rozvoj. No ak sa otvoríme zdieľaniu, získame nielen nové skúsenosti a vnútorný pokoj, ale aj pocit slobody. Ak vás tento výklad zaujal a chceli by ste sa dozvedieť viac o symbolike tarotu, celý rozšírený výklad tejto karty nájdete na mojej stránke, odkaz je dolu v popise pod videom. Ďakujem, že ste dnes boli so mnou a ak vám tento výklad priniesol inšpiráciu, poteší ma, ak dáte videu like a prihlásite sa na odber, aby vám neunikli ďalšie tarotové výklady.